Dubaj nielenže rastie, on dominuje. A Trump International Hotel and Tower Dubai nie je len súčasťou panorámy mesta, on jej kráľuje. Strategicky umiestnený na Sheikh Zayed Road, priamo pri vstupe do downtown Dubaj, tento mrakodrap ovláda puls biznisu, kultúry a prestíže. Zažite individuálne prispôsobené služby, vyladené k dokonalosti každý jeden deň. Miesto, kde je každý detail navrhnutý pre tých, ktorí nehľadajú len komfort, ale vyžadujú dokonalosť. Kde služby prekonávajú očakávania a nanovo definujú, čo znamená najvyšší štandard kvality. The Trump Members Only Club je viac než len exkluzívny klub. Je to vstupenka do sveta, kde sa spája súkromie, výnimočnosť a zmysel pre štýl. Tento prestížny klub je určený pre tých, ktorí vedia oceniť kvalitu a hľadajú niečo, čo presahuje bežné zážitky. Od výnimočnej gastronómie až po svetovo uznávanú wellness starostlivosť, každý moment tu má svoj význam. Členstvo vás prepája s komunitou výnimočných ľudí z celého sveta, ktorí majú spoločné jedno – túžbu po tom najlepšom.